Vážený pán trojitý Axel, teda premiér, úvodom nášho listu vás srdečne radšej nie, lebo na srdce sa teraz liečite. Skrátka vás pozdravujeme a gratulujeme, lebo na to, aby sa človek stal členom takejto koalície, musí mať naozaj silný žalúdok. Teda žalúdok radšej nie, lebo pán predseda Danko sa teraz na žalúdok lieči. Skrátka, na začiatku vašej tretej vlády ste dosiahli to, čo sa nepodarilo ani panu Mečiarovi. Človek sa tu už bojí urobiť si srandu z našej vlády, lebo keď ste všetci chorí, hovorí sa, že je to neetické. Ešte šťastie, že Bugár s Procházkom vyzerajú zdravšie ako deň po voľbách. Akurát trochu príliš často menia ksichty a kabaty a preto Jožo navrhol, že by mali účinkovať v tej novej televíznej transvesti show Tvoja tvár znie povedome. My, pán premiér, u nás v Hornom Výplachu podľa vášho vzoru bojujeme proti islamizácii Slovenska. A to tak, že v lete sa u nás bude nakrúcať prvá kresťanská reality show pod názvom Moja mama verí lepšie ako tvoja. Reláciu bude moderovať Fedorov syn Albert, čiže junior, ktorý, keďže sa blíži leto, sa premenuje na juniora Letníkovala. Čo je horšie, finančný škandál Panama Papers zasiahol aj našu dedinu. Slepý Norbert zistil, že krčmar si založil v Paname 3 schránkové krčmy, cez ktoré prepiera borovičku, ktorá je taká slabá, že sa už nedá piť. Všetci v dedine dostali z toho hnačku a musia nosiť plienky, čím sa aféra Panama Papers zmenila na Panama Pampers. Koškar Gabriš, ktorý je dopisovateľom vplyvného amerického finančného obrneného think tanku, kde robí jeho stric a preto sa volá Wall Street Journal, zistil, že najlepšie na Slovensku sa má Kotleba. V robote ho všetci ignorujú, nikto sa s ním nebaví, nikto nepríjma jeho návrhy a pritom plat mu beží. A v praxi sa to nazýva boj proti extrémizmu. Starosta Karol nedávno oslavil 25 rokov vo funkcii a tak sme mu na miestnom národnom výbore, čiže na úrade, v rozhlase nechali zahrať populárnu drevorúbackú hymnu Reš a rúbaj. Inak sa máme dobre, pán premiér. Teraz v maji chceme usporiadať Majales, ale keďže nám likožruty zožrali les, asi usporiadame iba Maja. Pán premiér, príďte nás pozrieť a my vám ukážeme rozhľadňu, ktorú sme si postavili z eurofondov. Je síce vysoká iba 0,5 metra, lebo nám viac peňazí nedali, takže veľa z nej neuvidíte, ale za to sa z nej dobre reční. Želáme vám skoré uzdravenie a lúčime sa s vami, vám oddaní občania dediny Horný Výplach. PS, aby sme nezabudli, to prasa, čo pre vás furt chováme, si založilo cestovnú kanceláriu a vybavuje zájazdy do Panamy a pritom si stále spieva pieseň od Karla Gotta. Poď, ukážu ti cestu finančným rájem.